V 8. kole Tata Steel Chess 2024 Masters si svojím utrpením prišiel aj Abdusatorov Čiernymi, ktorého doslova zmačkol ako Citeón, kandidát na majstra sveta, dvojnásobný neúspešný kandidát, ale extrémne silný veľmajster Jan Nepomniachtchi, a túto partiu s bielými úplne prevalcoval Čierneho, vyhral, ale doslova ho takto stláčal v koncovke. Priatelia, čauky mňauky, zdravá z Myšík, a poďme sa pozrieť na túto partiu, kde stále to vyzeralo, že to bude úplne vyrovnaný súboj, že ten Čierny to ustojí, ale Nepo stále pridával plyn, no až napokon v tej koncovke vlastne toho Čierneho zlomil. Strašná prehra to musí byť, taká psychická pre Čierneho, pretože nevideli sme tu také hromy blesky ako v predchádzajúcej partii Firouzu, ale taká pomalá plíživá šachová smrť, to nazvem. Strelec na C4, jazdec F6, D3, strelec E7, rošáda, talianská hra, moje veľmi obľúbené otvorenie, A4, strelec na E6, A5, C4, D4, B6. OK, takže ono hneď toho pešiaka ako keby napáda a chce ho proste zobrať. Ideálne jazdcom, on zahral strelec D2, pokryl ho, zobral a vežo vyhodil. Dobre, takže máme tu takú ako keby rýchlu výmenu, prišlo C6. Čierny by chcel asi zahrať niekedy D5 a vlastne tu sa nejakým spôsobom uvoľniť a získať viacej priestoru, prišlo veža na A2. Samozrejme C6 nie je len s plánom na D5, ale teda napadol aj tú väžu, preto s ňou ustupuje. Dáma na C7, jazdec C3, A5, dáma na E2, jazdec na D7, B3, no a prichádza jazdec na C5. Zatiaľ všetko je také akože prirodzené ťahy, on v podstate dáva aj na výmenu povedzme tých jazdcov, nechce ich meniť jazdec na E6, možno niekedy chce skočiť na D4, alebo aj na F4 je dosť také akože nepríjemné pole, ale hneď ten Nepo teda sa snaží rozrušiť vlastne celú tú pešiakovú štruktúru Čierneho. Prichádza taký zaujímavý strategický ťah, že C5, on to vyhodil a teraz v podstate má Čierny ako keby pešiak, teda nie ako keby, ale má pešiaka navyše, ale vidíme, že tuto sú také pešiakové ostrovčeky, v podstate izolovaný dvojpešiak a krajný pešiak. No a oni sa vlastne teraz veľmi ťažko len budú hýbať, takže je to len otázka času, kedy bieli, ja neviem, napríklad toho C5 alebo na C6 niekedy doberie, zahrali jazdec B2, jazdec D4. Samozrejme, že ho nebude meniť, pretože vlastne tých pešiakov by zrazu ospojil a to by bol úplný nezmysel, takže uhne, dáma na D3, dáma na B8, veža na A1, jeho cieľom je vlastne tento pešiak, za chvíľu bude aj z C4 ako keby ohrozovať, veža na D8, G3 a dáma na B4. Dáma na B4, jazdec na C4, no a tu vidíme vlastne tú situáciu, že vlastne Čierny má ako keby o pešiaka viacej toho na C5, čo biely obetoval, ale tá koordinácia bielých figúr je taká oveľa príjemnejšia a v podstate ten biely získava hru a pešiaka niekedy akože doberie naspäť, takže to je iba otázka času. O to sa on nebal, ale vlastne ten biely hlavne získava nejakú proti. Okrem toho, že napadol pešiaka na A4, tak jazdci vlastne ohrozujú aj pešiaka na E5, to je tiež ďalšia dôležitá vec. No a tu zahral teda jazdec na B5, bola napadnutá dáma, takže s ňou uhol na E3. No a teraz v podstate možno toho pešiaka na A5 vlastne nezachráni, on je napadnutý 1, 2, 3 krát. Ale toho pešiaka na E5 mohol skúsiť povedzme nejakým F6 vlastne takto zabrániť alebo pokryť. To sa asi tomu Čiernemu nepáčilo, lebo v podstate ten jeho strelec by tu bol teraz ako taký kolík za plotom, že nikde by sa nevedel dostať vlastne do hry. Naopak tí jazdci toho bieleho veľmi ľahko by tu vedeli preskakať možno niekde na F5 a podobne. Takže to sa mu veľmi nepáčilo a preto zahral dáma na C3 a snaží sa povedzme zjednodušiť hru po vymieňa dámy. OK, prišlo jazdeckrát E5. Toho pešiaka na A5 si necháva v zálohe, lebo toho dobe tak či tak za chvíľu, kedy bude ako keby chcieť, ale na E5 vlastne teraz získava
takého pešiaka, zároveň napadol ďalšieho na tom C6. Vidíte, ak tie pešiakové ostrovčeky, že keď tí pešiaci nie sú spojení, akí sú zrazu veľmi, veľmi slabí a labilní, to nazvime. Veža AC8, on ho pokryl, dáma, výmena dám teda, a veža na A5. Zrazu má biely o pešiaka viacej, ale dobre, to ešte sa stále ako keby nič nedeje, aj keď teda už ten čierny stojí tak, že tesne nad priepasťou, ale ešte stále je tu veľa figúr a dá sa samozrejme s tým hrať. Prišlo jazdec krát E4, jazdec B6, napadol vežu, veža na C7. Opäť, stále vlastne títo pešiaci zdvojení sú oveľa, oveľa slabší, to asi teraz vidíte, ako napríklad ten na C2 a B3, že oni sa teda pekne kryjú, kdežto títo dvaja sú úplne že vystavení vlastne hneď nejakým útokom, alebo ja neviem, môže dokonca jazdec A4 a napadnú na tom C5. Išlo veža na A8, on sa to snaží teda zjednodušiť a potom tých pešiakov vlastne dobrať. F6 napadol, šach, zobral, strelcom jediné, a veža na A8, zase napadol. On sa teda rozhodol, že ide ako keby do takých zjednodušení, zobral jazdca na E5, veža a D8, šach, musí, a zase vlastne tu máme takú pozíciu, že stav pešiakov je v tejto chvíli vyrovnaný, ale tým, že ten čierny má vlastne jeden pešiakový ostrovček, druhý pešiakový ostrovček, tuto vlastne na tom C-čkovom slupci ešte izolovaný dvojpešiak, tak tá výhoda je jednoducho na strane bieleho. A je síce taká akože mikroskopická, ale Nepovi to úplne, úplne stačilo. Král na F7 a pozrite sa, jak pekne to realizoval. Jazdec na C4, teraz teda hrozí zobrať na E5. Pokryl to král E6, král G2, jazdec F6, král F3. Máme opäť tú istú vec, ja to pre istotu zopakujem, v koncovke králi do centra zapojiť aktivita, veľmi dôležité, nenechať ich len tak na pospas, E4 šach. Tuto možno trošku ako keby ten čierny prehajpoval, neviem, toto E4, ťahy pešiakmi všeobecne sú také záväzné, možno mal skúsiť nejaké G5, že tade to zahrať nejaké G4, jednak vlastne dať možno šach a tým pádom ten pešiak by aj bránil v postupu vlastne háčkového a F-kového pešiaka bieleho. E4 mi ide dosť taký záväzný ťah, lebo on teda zahral král na F4, ten pešiak je teraz vlastne stále instantne napadnutý králom, a čo on teda bude robiť? Zahral král E7, napadol vežu, veža na D6, napadol pešiak a on je samozrejme stále kryty, ale hlavne tá veža teda aj odrezáva toho čierneho kráľa. Veža na C8, H3, už teda nechce prípadne púšťať túto nejaké jazdca niekedy a podobne. Ak by napríklad chcel ísť kráľom na E5, tak aby tam nedostal nejaký takýto šach na G4. OK, jazdec na E8, snaží sa vyhnať tú vežu a veža na D1. No a sami vidíte, že čisto materiálne tá pozícia je vyrovnaná, ale teda ak máte trošičku cit pre šachy, tak asi by ste všetci chceli hrať bielým. Proste bielý má obrovskú aktivitu, drží tento slpec, ten kráľ sa v podstate nemá kade dostať. Bielý má oveľa lepšieho vlastne toho kráľa, ktorý vie hneď naskočiť do pozície. Takisto má oveľa lepšiu pešiakovú štruktúru ten bielý. Plus má jazdca na takom exponovanom, ale veľmi dobre krytom poli na C4, odkiaľ vie proste kedykoľvek, povedzme cez E5, A5, zautočiť na toho pešiaka na C6 a podobne. Takže oveľa viac priestoru, oveľa viac aktivity a takáto pozícia sa hraje ako keby sama. Navyše je napadnutý aj pešiak na E4 v tejto chvíli, preto prišlo JF6, veža D6, jazdec na E8, veža na D2. Takže nechcel samozrejme ten biely nejak zopakovávať ťahy, aby bola remíza. Vôbec nebol jeho zámysel, ale nachádzame sa zhodou okolnosti ako v 41. ťahu, takže oni ešte si rýchlo dotiahli týmto ako keby ťahy do časovej kontroly a získali teda ďalší čas a hralo sa JF6, jazdec D6, takže už teraz neponašiel ten plán, že tadeto napadol tú vežu, veža A8 a jazdec krát E4 a práve bere toho pešiaka, ktorým teda čierny šiel dopredu. On sa rozhodol nevymieňať, pretože ak by to vymenil, tak vlastne král krát E4 a táto koncovka je naozaj už pre toho čierneho
taká, že viac ako Pehata. Proste tento dvojpešiak je extrémne slabý. Navyše ten kráľ sa tam nemá ako veľmi dostať. Na kráľovskom krídle má dokonca ten biely, ako keby major i tu má troch proti dvom. A väža stojí doslova, že v ideálnom postavení, lebo je vlastne týchto kľúčových dvoch pešiakov, plus ešte teda ako keby odrezáva toho čierneho kráľa. To znamená, tu doslova nemá ten čierny, že do čoho pichnúť, takže do takejto koncovky ho nechceli. Preto zahrali E5, ponecháva si toho jasa na prípadne nejaké možné vidličky, ktoré sa samozrejme môžu naskytnúť. Jazdec D5, čach, kráľ na E5, ale vidíte, tá aktivita tých bielých figúr je enormná. Prišlo C4, on sa snaží teda aj za obetu pešiaka, ďalšieho pešiaka, vlastne rozbiť túto kompaktnú štruktúru pešiakovú. On to zobral, napadol, teraz má vlastne biely o dvoch pešiakov viacej. Áno, zase sa ten biely dostal do situácie, že má izolovaného dvojpešiaka, ale oproti nemu stojí už iba jeden pešiak. To znamená, je to rozhodne proste výhoda. Jazdec na B6, veža E2, zobral šach a teraz vlastne toho kráľa prevádza s tempom, napadol toho jazdca, môže vlastne ísť dobíjať toho pešiaka. Jazdec na A3, C4. No a inak Nepo to spravil teda veľmi šikovne, pretože všimnite si jazdca na A3. On tu teraz vyzerá taký, akože však on nejako sa akože popreskakuje, ale keď sa už tak na to pozriete zbližšia a zamyslíte sa, že kade? Pretože na B5 nemôže ísť, na C4 nemôže ísť, na C2 nemôže ísť a na B1 síce môže ísť, ale odkiaľ potom pôjde, akože kam pôjde ďalej, že ani na C3 nemôže ísť, ani na D2. Ten jazdec zrazu sa na tom A3 ocitol doslova v takom ako keby obklúčení. Sice ho nemáme ako vyhodiť, ale on sa nevie zapojiť do hry. A zrazu ten čierny hra je doslova, že bez jedinej figúry a Nepo to využil, že skvele, dokonale. Pozrite sa, veža na B8, veža na A2, hneď ho napadol, aby proste tú vežu naviazal na to bránenie, lebo ten jazdec nemá kam poriadne odskočiť. Veža na B2, teda blokuje ako keby tú vežu, aby išla na to aktívne pole a zároveň ten jazdec stále platí to, že vlastne on nemá kde odskočiť, lebo všade na všetkých poliach by ho vlastne nejaká biela figura vyhodila. Král E6, král na C3, teda opúšťa to, že ide za týmto pešiakom, ale snaží sa ako keby ísť k tomu jazdcovi. Král E5, jazdec na D2, veža A7, veža na B3, teraz opäť viaže čiernu vežu k bráneniu toho jazdca. Král E6, jazdec na F1, on má čas proste sa tu premiesniť. Král D6, jazdec D2, král E6, H4, král F5, F3, H6. Na tom kráľovskom krídle je biely ako keby spokojný, musí si len dávať pozor, aby nepustil toho čierneho kráľa nejak za tých svojich pešiakov, ale môže pomaličky postupovať a tu keď sa rozmenia tí pešiaci, tak zase bude tam mať výhodu do nejakej pešiakovej koncovky. Išlo veža na B6, veža na E7, jazdec E4, G5, výmena, OK, a veža krát C6. No a v podstate v tejto chvíli má ten biely o dvoch pešiakov viacej, ale plus má brutálne aktívne figúry. Jednak teda hrozí taký až netradičný, no nie je to vlastne mat, veža na F6, je to teda minimálne taký nepríjemný šach, ale čo je dôležité, stále ten jazdec platí, že on vlastne nemá ako keby kade utiec. To je proste, to je prekredná situácia. Dobre, zahral ešte G4, samozrejme s takou, nazvime to fintou, že ak vezmem, tak on vezme vlastne toho jazdca, toto by skončilo remízou. No ale teda on samozrejme to nespravil, dal najprv šach, ustúpil, šach, je napadnutá aj tá väža. On je teraz vlastne nútený meniť tú väžu, lebo inak akože keby ustúpil niekde kráľom, tak to takto vyhodím a to je úplne, úplne KO. Takže väža E6, vymenil, no a prišlo jednoduché F4, a v tejto chvíli sa ten čierny vzdal, pretože napriek tomu, že zmizli vlastne už aj veže z tej šachovnice, on stále vlastne nedokáže zapojiť toho jazdca do hry nejakým spôsobom. Bielý má krytého voľného pešiaka a je iba otázkou časov, kedy vlastne ten bielý si s tým jazdcom ako keby popreskakuje, ako bude chcieť a čo spraví. Keby on napríklad chcel zahrať nejaké, že jazdec B1 šach a nejak sa odtiaľ to vymotať, tak on zahrá proste kráľ na D3, vezme tieto dve polia, kde by ten jazdec mohol
mohol ísť. No a jazdec môže síce skočiť naspäť na A3, ale opäť platí. Tade to sa nedostane, tade to sa nedostane, tade to sa nedostane. Môže síce skákať na dvoch políčkach, na A3 a na B1, ale tomu akože nič nepomôže, pretože dovtedy ten biely jednoducho ide, povedzme, jazdcom na E3, vezme toho pešiaka, no a títo dvaja proste budú postupovať dopredu, postaví si dámu a ten čierny s tým, že absolútne nedokáže nič spraviť. Fantastická, krásna koncovka, technická v podaní Nepa, a teda rozbil doslova taký akože uzbekistanský talent Abdusatorova, ktorého teda veľmi, jeho hra sa mi páči, je taká dynamická, inšpiratívna. A naopak Nepo väčšinou hraje také ošafné šachy, také tiež energické, ale tuto ukázal, že teda vie aj sa sústrediť a trošku akože tak strategicky v tej koncovke zahrať. Krásna partia, ja vám ďakujem za pozornosť, nezabudnite dať odbe alebo like tomuto videu a teším sa na vás pri ďalších partiách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.